Ja si bežne dám tak večer jedno vínko. A pivečko je na trávenie? Paradička? Toto počúvam často, lenže telo to neberie ako zdravý návyk. Pre telo je alkohol vždy priorita číslo 1. Poďme si povedať prečo. Pečeň sa sústredí hlavne na jeho odburávanie. Zatiaľ čo spracovanie vitamínov, doplnkov a živín z jedla ide do úzadia. To znamená, že sa horšie vstrebávajú a fungujú menej efektívne. Alkohol je toxická látka. Navyše pôsobí močopudne. Spolu s vodou telo stráca horčík, draslík, vitamíny skupiny B a zinok. Preto sa po alkohole často objavuje únava, krče, bolesti hlavy či podráždenok. A doplnok, ktorý si práve vzal, zrazu takmer úplne nefunguje. Aj spánok po alkohole vyzerá lákavo, možno zaspíš rýchlejšie, no je plytký, kratší a bez hlbokej regenerácie. Doplnok na spánok ako melatonín či bylinky tak majú minimálny efekt. Ak chceš telu pomôcť po alkohole, zmysel môže mať liofilizovaná hovädzia pečeň. Takže aj keď sa pohár vína alebo piva môže javiť ako malá pomoc pre trávenie, tvoje telo ho vníma ako toxín a musí ho spracovať okamžite.